Idem mať. Tam babičku zakope bola? Zožeňte lopatu. Ostrom. Budete kopať s rukami. Na strom hoďte. Poďme tam a zvolať od zadu. Hej, pod naše okna. Pod naše okna, no. Poďme dvojrad, normálne. Hej, dvojrad. Nie je môj gay deal. Hej, pochovaj ma. Jedrej na to. Nie, to daj mu. Tak pod tu, pri tej kmeň. Dáme ho dať. Ale nie, poďme. Tak oni budú vyberať ten oný. Dokola sa postav. Počkaj, tak to budú vyberať. Budú vyberať, Robo, hore. To nevadí, teraz. Robo, daj reč, alebo hore, kde si? Ja pozerajú rovno. Nech pozerajú. Nevadí, že? My sme mŕtvoli. Nejaký ten prehod. Hlavne rýchlo. Ticho. Byli prítomní asi. Mene ostajú. Vyšli sme sa tu, aby sme si uctili pamiatku nášho milovaného Jurečka. Všetci sme ho mali radi. Odkedy prišiel medzi nás, vždy bol ako náš otec. Vždy nás viedol a usmerňoval. Vždy mi hovoril, že odvaha znamená žiť a veriť a trpeť preto, v čo veríš. A preto žil v tom smrade. A z toho bol veľmi odvážny. Žil som v svojom príbytku, ktorý sme postavili. Uctievali sme si ho ako Boha. Vždy rád skákal z výšok. Nakoniec nám to aj doplatil. Nedržil víkend a príčinu smrti Rýchle, máme obej. 5-2. Musíme to nás zabiť. Rýchlo, lebo sme hladní. našim škrečkom. Amen. Dobre, zakopme ho. Amen. Daj ho tam celého. Robo, to sa dáva aj strúhlou. A prečo je zelený? Daj, zakýraj súdlo. Dobre, tak. Mali sme one, mince mi dá. Ja, každý idem aj musel hodiť. Ideme na kar.